Takže dnes som sa rozhodol, že si pripravíme trocha morských špecialít, veľmi jednoduchých, žiadne komplikované recepty, čo je vlastne zásada tohto vlogu. No a budú to vlastne varené slávky na bielom víne a grilované kalamáre. Ja najčastejšie kupujem rybacinu v jednomiestnom obchode, ktorý je ulicu vedľa odo mňa na Škultéty o Bratislave, kde s nejakou dvojdennou periodicitou nosia vždy čerstvé ryby priamo z Talianska. 10-hodinová jazda, čiže nie sú žiadne zmrazované ani rozmrazované, čerstvá ryba priamo na lade, takže odporúčam, niekde tu alebo tu nájdete potom link. Ste mali záujem od nich niečo kupovať, tak stačím. Na Facebooku nájdete ich telefón, stačím zatelefonovať, dopredu si niečo objednať. A na druhý deň by ste to mali mať, myslím, že sa dá s nimi dohodnúť. Sú fakt, že perfektní. Okrem nákupu toho základu morských príšer musíme ísť aj nakúpiť normálne, keďže máme sobotu, takže práve som na ceste do obchodiaku, kde spravíme nákup súrovín na dnešné varenie. Konečne sme teda v kuchyni po dnešných nákupoch a práve si ukážeme najprv, ako pripraviť tie spomínané slávky a plnené kalamáre, takže začíname so slávkami. Budeme na začiatok potrebovať paradajky, biele víno, ja som kúpil také trošku lepšie. Petržlenovú vňať, jednu či narezanú, alebo v črepníku, alebo kúpite klasický petržlen s vňaťou, ktorú odtiaľ vlastne odrežete. Cesnak. A nakoniec slávky. Ja som kúpil 1 kilo, to je pre nejaké 3, maximálne 4 osoby. Zo stredu vyberiem ten kvázi koreň alebo tú stredovú časť, pretože moja priateľka je alergická na cesnak alebo teda veľmi ťažko trávi, tak a keď dáte von tú stredovú časť, ten korienok, tak vtedy to bude o niečo lepšie na žalúdok. Čiže a hlavne budeme potrebovať tie slávky. Od toho, ak ich kúpite, ich držte hlavne v chlade. Sa trochu dneska ponáhľalo, majú prísť ešte taká partia kamošov, ktorí teraz s nami budú chutnať túto akože dobrotku, takže aby som to stihol, za chvíľku by mali prísť. Takže úprimne tie, ktoré sú otvorené, sú už mŕtve a tie, ktoré sú napríklad prasknuté, tie už sú tiež mŕtve, takže tie by som rovno vyhodil, neodporúča sa to vôbec jesť, lebo budú pokazené a skončíte rýchlejšie na záchode. Dáme trochu olivového oleja. Dobre, pridáme paradajku. Premiešame.
pridáme aj trochu vody, aby sa nám to tam nespálilo. Teraz už môžeme dať čierne korenie. Sol. Tak, primiešenie. Pridáme tu petržlenovú vňať. Úplne takto krásne všetko. Poriadne to premiešame. Super. Pridáme tie slávky. Tak. Celé zalejeme celým tým vínom. Namiesto vody používame víno. Tak. Premiešame to pomaličky. Potrebujeme takú jemne nakyselostú chuť vďaka tomu vínu. Pridáme plyn, alebo teda námetrne zakrieme. 11 minutes later. Blikať. Už to blíka. Neviem, počkaj, čo. Ale čas ide, ale nič neblíka. Čo blíka? Však je toto. Gulička tu. Nie, ale neblíka gulička. Ja, prepáč. Toto blíka. Musím sa postaviť. Toto máme vlastne akože správne spravenú. Táto je akože fakt, že chutná. A iné, že dobre veľká. Ale tie, ktoré máme zatvorené, tak tie by sme mali teda odhodiť, nesnažiť sa ich otvárať, tie sú nejedlé, tie proste vyhodiť. To tak vždy býva. Na začiatku vyhodíte tie, ktoré sú otvorené a na konci tie, ktoré sú zavreté. Tak. Ten kalamár sa urobí takto. Teraz to chytíme, potiahneme, vyjdu vnútornosti. OK, odrežeme, hlavu si necháme. A teraz tu môžete vidieť taký ten... toto vytiahneme von, tak. A ešte ten zvyšok, čo nám tam zostal, tak to vytlačíme. Tak, super. Hotovo. Spravíme si teraz sponku do tých kalamárov. Potrebujeme obyčajné klasické biele rožky, petržlenovú vňať, olej. Ja tam si dám trošku feniklu, aby som pozvláštnil tú chuť. Nie je to extrémne drahé. Kúpite v každom normálnejšom hypermarkete. No a korenie a sol, a tu možno trošku mlieka. Zober toho jedného. To mi ani neukážeš? To mám no vyskúšaj, proste... však to by nemalo byť asi ťažké. Tak ale ja nie som väčšinou táča na mlieka s no normálne to zober normálne prstami a dovnútra to poriadne napchaj. 3 hours later. No parádne si to dala, úplne super. Úplne, morský kondóm. Aj rezervný. Dobre, toto je keby pol roka. Niekaj sa rozptýlať, pripravím si pambičku. Muži patria do kuchyne tiež. Áno, ja si to myslím. Ja si myslím, že ja v kuchyni som lepší, čiže ja si myslím, že ja patrím do kuchyne. Do kuchyne patria tí, ktorých to baví. Tak, Five minutes later. Naozaj. Ešte ho musíš aj sám.
Dobre, no čiže... Áno, vôbec čo robíš, hej, týmto? A to je čo? No nie, to pretlačíš. Tú bagetu som tam nechal nejakých možno 10-15 minút na nejakých 180 stupňov, len aby sme ho zohreli, trošku viac spiekli, bola by lepšia chuť a následne ho pokrájame a hneď môžeme servírovať. Tú bagetu následne potom omáčame do toho ako kvázi vývaru, čo nám vzniklo vlastne pri tých slávach. Takže dlho stravujú. Čo hovoríš teda na to, kde si pomáhala vo hlavení? Čo, ako to chutí teda? Chutí to, jasné. Tak bez servítky musíš teraz. To ja neviem, to si musím napozerať. Ja to nekúkaj, lebo proste žal. teda čo je z toho lepšie? No, chutia mi tie slávky, uh-huh. Keď je taká... Veľká a mesitá tá slávka. No jasne, tak... no, si kašne, ten dobrý. Taká tu sa volá slávky. Taká. No, čo nám pojde. No. Keď si hovoril, že tu je zavreté, nemáme jesť? Nie. Čo to neotvoríš? A prečo? Čo sa im stane? No, zomreli, však takto. Zomreli. Oni zomreli, oni všetci zomierajú vtedy, keď ich hodíš do tej horúcej vody. To je strašno. Ja som celý šťastný z toho, že keď niečo komentuješ. Ja, potraviny za zbytočné. Ale nehovor to. Čo ješ normálne? Ja čakám na obdobie, keď budeme jesť tabletky. Aha. No, ďalšia téma. To si dáme ďalšie. Jedna ešte vec mi napadla, čo je úplne super na tomto jedle. Je to veľmi také spoločenské jedlo. Každé jedlo je spoločenské, nie? No počkaj, toto je podľa mňa viac spoločenské. Lebo ho ješ rukami. Aha. A to je vždy taká uvoľnená atmosféra s kamarátmi napríklad. A tuto ako to my máme naservírované, tak si vlastne stále berieš a napríklad namáčaš si ten chleba v tom, tej omáčke, takže to je také interaktívnejšie, ako keď len proste dostaneš nejakú porciu a tu si sám zješ na tanieri. Ľudia, to si si inak akože dobrú partiu pozval, lebo na prostredníkom som sa vždy dá spolať. No veď, ja som na tým rozmýšľal, že... Do jedla. Áno, ty to pozeráš. Ja som pozerával na začiatku, teraz už nie. No, takže teda ďakujem za to, že ste si prešli dnešný deň so mnou pri varení mediteránskych špecialít. Stredozemných. Stredomorský. Však Stredozem je v Pánovi prsteňov, či? Tak. Takže ďakujem a neviem, kedy bude niečo najbližšie, ale dáme si asi možno niečo slovenské, alebo možno vietnamské. Alebo, a teraz by som mal povedať, napíšte mi to dole do komentára. Aha. Tak sa to... Dole do komentára. Čo robíš? Chcem sa opýtať, kde si bola doteraz? Koľko z meste s kamoškou. A ona ešte do hotela? Počkaj, ale fakt akože nie, že ona tu Slovenka. Čo je tá z Dánska? No však som Slovenka, ale Slovenka. Ja, tá, Ale vôbec musíš od všetky vypýtať podpisy, lebo GDPR. Aha, no. A toto bude teraz na varenie vlog? No, áno. Ježiš, pozrieš si ma? A máš niečo predstavu, že čo by to malo byť? Chačapuri. Čo? Chačapuri. To si mám naštudovať? Ešte som to v živote nemalila. Tak ja sa musím predtým natrénovať, aby som potom ťa mohol dirigovať. No... Franky? Ne, len aby to nebolo naopak.